Nechce sa ti chodiť do fitka, ale chceš schudnúť doma. Mám pre teba 5 tipov, ktorými sa ti to podarí. Mám pre teba aj dôležitú správu nakoniec, tak nezabudni video pozerať až do konca. Toto video je skôr určené pre začiatočníkov, ale môže byť aj pre pokročilých. Jednoducho sú to základné princípy, ktoré fungujú, či už cvičíš 5 rokov, alebo ešte len poprvýkrát začneš. Bod číslo 1 je optimalizovanie stravy, hlavne pridávanie bielkovín. V podstate, keď sa pozrieš bežne do svojej chladničky, tak tam pravdepodobne vidíš potraviny, ktoré obsahujú hlavne veľa sacharidov alebo tuku. Tie potraviny, ktoré obsahujú hlavne bielkoviny, tam skôr nejsú. Týmito potravinami mám na mysli jogurty, tvaroh, mäso, v podstate všetko, čo obsahuje viac ako 10 gramov bielkovín na porciu. Čo je práve najväčší problém pre začiatočníkov, tak je nedostatok tých bielkovín. Bod číslo 2 je samotné cvičenie a nepotrebuješ žiadne činky na to, aby si mohol nabrať svaly. Jednoducho ti stačí robenie, či už je to jednoduchých klikov, brušákov, alebo jednoduché cvičenie na hrazde. V podstate každá forma pohybu ti pomôže k tomu schudnúť a zároveň ale aj nabrať svaly. Bod číslo 3 je vyhradiť si čas na cvičenie. Lebo najväčší problém není začať, ale je udržať. A keď ty nemáš vo svojom dni nejaký časový blok, v ktorom budeš len cvičiť a nič iné nerobiť, tak sa môže veľmi rýchlo stať, že sa na to vykašleš. Poprípade ťa to omrzí, lebo jednoducho nebudeš vidieť tie výsledky tým, že nebudeš vedieť, kedy máš cvičiť. Vyhrať si 1 hodinu 6 krát do dňa, aby si mohol v tej hodine iba cvičiť a ničomu inému sa nevenovať. Ako som aj hovoril v minulom kroku, tak nie je to najťažšie začať, ale udržať sa. V dni, kedy sa ti chce najmenej, by si mal práve spraviť najviac. Pretože keď sa ti nechce a ty sa do toho aj tak potom dokopeš, tak si nehorázne spokojný so sebou, so svojím výkonom. Si plný nadšenia a to ťa ďalej motivuje. A presne to je dôležité. Ostať motivovaný dlhodobo. V dni, kedy sa ti chce, je ľahké urobiť viac. Práve najťažšie urobiť to v dni, kedy sa ti nechce. A na záver, bod číslo 5 je, že by si sa mal odmeňovať. Po každom úspešnom dni si môžeš dať sladkosť, ktorá ťa za ten deň odmení. Keď už teraz začínaš doma, ty keď postupom času si budeš odopierať viac a viac potravín, tak skončíš pri tom, že nebudeš chcieť jesť nič. Po prípade s tým aj nakoniec možno skončíš. Jednoducho mal by si sa hlavne aj odmeňovať. No, toto je špeciálna správa pre teba. Keď si to dotiahol až sem, tak gratulujem. Za posledné dni si mohol možno všimnúť, že vyzerám trošku pribratejší. A áno, som. Viem, že ako človek, ktorý má viac kil, ktorý radí ľuďom ako schudnúť, je trošku hlúpe. A preto aj by som chcel dať sám pre seba takú výzvu, že do konca tohto roka chcem schudnúť aspoň 5 kg. A chcem aj tebe dokázať, že sa to dá. Budem veľmi rád, keď pôjdeš na túto cestu so mnou a ja budem veľmi rád, keď sa vidíme aj pri ďalšom videu.